Paweł, čo do piče? Nemám týmto odpúšťanie. Koko, nemám benzín. A nemá to niečo oprieť, budem len páliť. Tibor, chyť sa tohoto. Úplne jak hovno do piče. Ropa, to môžeš rozstaviť a spraviť sa benzín. Veď tuto do piče zeberieme táto a budeme páliť do nej. Naškrabeme napríklad. Kto sa chce zajebať? Ja.